Ahojte. PX ze spolupráci Czech Fashion Council prichádza s ďalším reportom Hype, Zeitgeist, Flow, kultúrnym reportom roku 2026, aktuálna situácia, aktuálne pocity. Tak najaktuálnejšiu vec, ktorú tu pre vás mám, ktorú som vybral za posledný týždne a mesiace, aktuálny mesiac, teda apríl 2026, je Something Very Bad is Going to Happen. Je to jeden z najvýnimočnejších kinematografických počinov vôbec za posledné roky. Pre mňa najväčšie prekvapenie od tvorcov filmu Baby Reindeer. Tento seriál má neskutočnú kameru, najmä prvá epizóda mi úplne vyfúkla myseľ, takže veľmi doporučujem, prišlo to až s takou lynčovskou temnotou, ktorú som už strašne dlho nevidel nikde. Farby, atmosféra, pocity, veľmi intenzívne, nádherná práca s kamerou, celá výprava, réžia, paráda. Tento seriál ale hlavne je pre mňa osobne o takomto spirituálnom posolstve, vôbec taký odkaz, taký ten semantický odkaz, čo vyznačuje, nakoľko sú tradície aktuálne, dôležité, či veríme poverám, tradíciám, nejakým starým nastaveniam, nakoľko je naša viera saturovaná, ovplyvnená, čomu veríme, čo je naše vlastné a čo je prevzaté. A ako je to silné v tomto svete. Veľmi, veľmi silný, intenzívny odkaz, najmä keď sa veci budú lámať, keď prichádzame k akémusi vyostreniu, k akémusi splitting pointu, k akémusi klimaxu spoločnosti, ľudskej spoločnosti v tomto šialenom roku 2026. A keďže viacerí z nás očakávajú disclosure a open contact a tak ďalší rok sa budú diať prelomové veci. Takže naozaj tento seriál veľmi na mieste svojou temnou víziou a neskutočne silnou, citlivou vizuálnou atmosférou. Ide na Netflixe aktuálne, takže môžete si pozrieť. Soundtrack od Colina Stetsona je takisto veľmi intenzívny, najmä tento track Something Red je ten najintenzívnejší, takže doporučujem veľmi si vypočuť. Ďalej tu mám nádhernú záležitosť, kedy sa týmito prechodmi medzi kontajnermi v Šanghaji alebo v Hongkongu prechádzali modelky zahalené, inkognito, mysteriózne bytosti, tak ako by ich spravil Martin Margiela. Takže je to debutová kolekcia Glena Martensa z Y Projectu a z Dieselu. Glenn Martens aktuálne pre Maison Margiela, čiže opäť tie frekvencie, keďže boli dlho vychýlené, sa dostávajú zase do tých tzv. Správnych kolají, by som povedal, pretože taká tá silná, imaginačná, mysteriózna vízia, až mystická vízia, ktorú Martin Margiela vdýchol do svojho módneho domu, sa opäť v plnom meritku prihlásila týmto odkazom, čo práve vidíte, teda až taký ten creepiness, až taká tá scary pocity, ktoré z toho máme, ktoré prinášajú až takéto pozretie sa do zrkadla, takú tú hororovú víziu produkcie, nadprodukcie, a vôbec mamony a vôbec celého toho systému, ktorú táto frekvencia medzi tými teda kontajnermi s tovarmi sa prináša. Takže naozaj veľmi silný moment. Glenn Martens, tlieskam a vraciame sa opäť do takej tej materiálovej, mysterióznej štruktúry, módy, tak ako to zamýšľal Martin Margiela. Ďalšia záležitosť sú pracovné overally, v tomto prípade vidíte na obrázku Stinga po koncerte v Holandsku, v veľmi zvláštnej, komornej, silnej, až takej tej klaustrofobnej atmosfére. Pred originálnom obrazu Rembrandta van Rijna Nočná hliadka mal Sting koncert v takomto jeansovom pracovnom overale, celý oblečený. Pre mňa sú to veľmi silné odkazy, pretože mi to pripomenulo, takisto pred pár dňami mal koncert Tom York pred Sydneyskou operou a
a kde spieval aj tracky od Radiohead a celý v takomto pracovnom, až takomto protestnom, až takomto komunistickom. Proste taký ten pracovný two-piece overall, oblek, bez lincov, veľmi jednoduchý strik, v takomto tmavo-modrom prevedení. Takisto pre mňa osobne to veľmi silný symbol, keďže títo speváci na čele s Bruceom Springfieldom, alebo Springsteenom, teraz nie som si istý, myslím Springsteen, ktorý reprezentuje takú tú americkú pracovnú triedu a veľmi silnú oponentúru voči tej working class Donalda Trumpa vytvára, a toto je nejaký spôsob už taký ten trend alebo nejaký spôsob veľký celý movement vlastne, kde toto oblečenie naozaj slúži aký taký manifestačný apel nejakej si skutočného odkazu working class a vôbec celého toho fenoménu a nejakých hodnôt, nejakých načasových hodnôt, kde títo speváci istým spôsobom šanelujú a prinášajú aj po tej vizuálnej stránke tento silný aspekt vo svojom koncerte. Takže toto sa udialo pred pár dňami, veľmi silno to mňa zapôsobilo. Ďalej tu mám pre vás také tie surové anime, rough animes, začnem týmto. Je to Dorohedoro anime od tvorcov aj seriálu Chainsaw Man, štúdio Mappa, ktorí prišli s týmto anime v roku 2020 a pred pár dňami mal premiéru druhá séria anime Dorohedoro, ktoré je veľmi špecifické. Je to pomerne surové anime, vôbec není kawaii, vôbec není cute, vôbec není sexuálne, je pomerne anti-hentai, anti-kawaii, je dosť neohrabané, dosť surové, napriek tomu extrémne pitoreskné, extrémne farebné, extrémne chaotické, tam veľmi veľa postav, extrémne creepy, veľmi teda zvláštne, veľmi prostoreké, veľmi úprimné, veľmi drzé, veľmi priame, veľmi nehanebné, veľmi audacious. Naozaj doporučujem túto anime, ktoré zosobňuje v sebe frekvenciu roka 2026, aj práve preto po 6 rokoch až dnes, až teraz priamo aktuálne streamuje sa druhá séria. Doporučujem. A hlavne kreslené takým hrubým, do pomerne neohrabaným, nepríliš milučkým štýlom, ale o to zvláštnejšie a o to pestrejšie. A takisto cez leto roku 2026 prichádza najnovšie spracovanie legendárnej post-cyber anime apokalyptickej mangy Ghost in the Shell v takomto až surovom, neohrabanom štýle 90. rokov nakreslené, asi pravdepodobne zámerne. Takže oproti tým milučkým detailom súčasnosti alebo post-millennial animes je to veľmi silná zmena, veľmi pozoruhodná frekvencia, je pomerne také maskulíne, pomerne hrubé a takto nakreslené veci pôsobia úplne inak a pôsobia dosť zvláštne. Takže tieto rough animes vyjadrujú takisto frekvenciu nejakej surovosti, doby, nejakej priamosti odkazov, kultúry a vôbec pocitov, ktoré prichádzajú čím ďalej tým viac a viac na povrch. V súvislosti pravdepodobne aj s tým tzv. Age of Disclosure, Year of Disclosure, ktorý práve prežívame. Ďalej je tu veľmi zaujímavý trend farebnosti, opäť, ktorý inklinuje a akcentuje tento fenomén nejakým spôsobom zlomu Age of Disclosure. Ľudia radi vytvárajú a jedia pečivo s farebným marblingom, farebné, rozličné netradičné farby, do toho pridávajú a potom z toho točia videá. Takže takisto to predstavuje a niečo nám to hovorí, veľmi zaujímavé, zvláštne, až weird trendy, ktoré sú teda na hrane s takými farebnými škálovanými preferenciami a zvláštnymi objavovaním vôbec novej emócie z jedla, z chutí a takisto synestézie a vôbec všetky tieto prvky sa tu stretávajú. Takže tento zvláštny divný trend aktuálne treba spomenúť. Ďalej, jedna z najspektakulárnejších záležitostí sú koncerty jeho alebo Kanye West aktuálne so svojou zemeguľou, kde šaneluje tú frekvenciu bytostí pohybujúcich sa na zemi, umelá atmosféra, umelé oblaky, obrovské farebné efekty, neskutočná intenzívna práca. Doporučujem tento spektakulárny moment vidieť aspoň zo záznamu. A ďalej, veľmi zvláštna A$AP Rocky's Homemade Sofa,
kde sa rozhodol vytvoriť kreatívny tým okolo A$APa Rockyho, alebo samotný A$AP túto pohovku vytvorenú z plastikových vriec odpadu, kde vlastne evokuje, šaneluje a sprítomňuje nejakým spôsobom opäť surovosť, priamosť, holotu, holosť života, prostosť života, kde krysy alebo bezdomovci spia medzi odpadkami, kde sa všetko mieša v jednej mase. Takisto opäť trošku práve povne súvisí s Age of Disclosure, kde sa dostávajú na povrch veci také, aké sú, bez nejakých filtrov, bez nejakých skrátka okolkov, všetko napriamo. Takisto toto, kedy tí reperi a teda Uber Rich, najbohatší ľudia predstavujú a sú inšpirovaní tými najspodnejšími vecami a svedčí to o tom a dokazuje to, že všetko je prepojené na tomto svete, obzvlášť na tejto zemi, že tu žijeme v jednom kolbe, v jednom kolotočí a v jednej mase. Treba si to uvedomovať, keďže to je ten najkreatívnejší a najinšpirujúcejší moment aj pre takých ako A$AP Bob, A$AP Rocky a tak ďalej. Los Angeles Art Week prišiel s takouto zaujímavou antitézou a je to v opustenom diskontnom obchode inštalácie prác umelcov, takých mien ako Jeffrey Deitch alebo Barry McGee. Takže takáto opäť zase podobná vec, kedy sa umelecké diela vystavujú medzi absolútne vlastne proletariátom, medzi proste absolútne ako medzi obchodmi na miesta, kde to v uliciach, na miesta, kde to nečakáte. Zase taký ten trickle-down efekt, taká tá záležitosť, kedy sa teda to integruje a inklúzuje tie vysoké frekvencie do tých nízkych frekvencií a všetko sa integruje do seba v zmysle toho, že všetko chce nejakým spôsobom stúpať, upgradovať, vyvíjať sa a byť progresívne a môžete sa vyvíjať jedine vtedy, keď budete zapájať do seba všetky veci, ktoré sú aj súčasťou, čiže nič neopovrhovať, nič zo seba neodhadzovať, ale naopak všetko do seba integrovať. Takisto tento LA Art Week na to nejakým spôsobom chce demonstrovať a manifestovať Anti-Fair in Abundance Discount Store. Text tohto roka napísal Joe Max pre Protein, magazín alebo Protein Media, ktorí sú takým art/trend forecasting projektom. The Year Joy Broke Through, kde vypovedá a svedčí o tom, že tento rok treba a dá sa najlepšie cítiť taká tá všade prítomná radosť z nejakého vzrušenia, z nejakého začudovania sa, z nejakého proste premrsknutia, z nejakého chaosu, z nejakej farebnosti, z nejakej šialnosti, z nejakého divného proste pocitu, ktorý máme z ničoho nič. A skrátka, že tieto frekvencie sú tu veľmi prítomné, veľmi aktuálne a naozaj treba si to uvedomiť, že nejaká messy, defiant fun proste na nás striehne a nás chce prepuknúť. Takže nebojme sa toho, vychutnáme si to a naozaj težme sa zo šialenosti tohto roka, tejto situácie, tejto frekvencie. Toto je text roka 2026, The Year Joy Broke Through. Zaujímavá vec v oblasti módy, štilizácie, stylingu je, že sa bohaté značky vytvárajú svoje privátne party a na nich inštalujú svojich privátnych fotografov. Skrátka, party photography business blooming, úplne prekvitá a tento štilistický content potom pridávajú a zdieľajú a snažia sa tým nejakým spôsobom predísť konkurenciu. Takže to je celkom pomerne zaujímavá vec v modnej oblasti. Ďalšia zaujímavá vec je, že tradičné produkty, ako sú napríklad parfémy, sa snažia nejakým spôsobom repozicionovať a robiť zo seba napríklad suplementy, kedy naozaj a v rámci trendu nejakého healthy lifestyle, skrátka parfémy už by nemali slúžiť len na skrášlenie vôni alebo na spríjemnenie vôni, ale aj na priamo funkčné zlepšenie života, zdravia, kondície, fyzického stavu a podobne. Takže takýmto spôsobom sa mení pozicioning v oblasti produktov grooming, beauty, cosmetics, products, fragments, perfumes a skrátka zaujímavá záležitosť. A ďalej tu mám pre vás obrovský trend longevity, ktorý manifestuje hlavne ten najslavnejší Brian Jones, ale nie len on. Skrátka ľudia sa snažia nejakým spôsobom preložiť si život, skvalitniť si život, čo je veľmi smart a značky, healthy lifestyle, fast moving consumer goods, takisto suplementy a všetko teda tento trh priamo prekvitá s týmto aspektom, s týmto apelom
a má to až taký spirituálny rozmer. Takže veľmi zaujímavá záležitosť, ktorú treba neustále si pripomínať viac a viac. Ešte tu mám pre vás to, že Autista z Brazíl, myslím agentúra na podporu autistov v Brazílii, sa rozhodla umiestniť také tie manifestačné hlášky, že autizmus nie je choroba, že skrátka je tu prirodzená súčasť momentálne vývoja života, špeciálne mladých ľudí, a že treba sa tomu venovať a aby sa tak demystifikoval a skrátka trošku očistil ten mysteriózny a naozaj mystifikačný pohľad na autizmus a umiestniť to na krabice mlieka, čiže krabice mlieka, ktoré konzumujú bežní ľudia, čiže nie nejakého nezávislého vegánskeho projektu, a aby sa to rozšírilo širokej spoločnosti. Takže naozaj toto myslím, že je značka mliek Piracanjuba, jedna z najväčších brazilských mliek, a opäť, že nejaké oprášenie, spochybnenie, skreslenie autizmu v širokej populácii sa snaží tá Autista z Brazíl vytvoriť. Tak a na záver mám tu pre vás výnimočnú vec. Po 13 rokoch škótsky Boards of Canada, teda legendárny Boards of Canada, ambientní interpreti prichádzajú po 13 rokoch s novým trackom, volá sa Tape 05, myslím, ktorý je nádherný, vypočujte si ho, stojí za to. A aj s novým albumom prichádzajú na konci, myslím, že budúceho mesiaca. Boards of Canada po 13 rokoch, nová hudba pre hudobných fanšmekrov, nádherní elektronickí producenti, stojí to za to, svedčí to o tom. A opäť majú tu nejakú ikonku nejakého úla, nejakých hexaoktagramov. Zase spirituálny odkaz, stav spoločnosti, very zeitgeisting. Ďakujem za pozornosť. Na budúce.